Nie. Toto není možné. Musí sa nadýchnuť. To večer musím pozrieť. A je dolu. Bojoval si to. Ja, no, hej, no presne takto to mám a ja, že to vrchné mám a to druhé nemám. Ale jak máš dvojitý, tak malo by to držať. Ale od to... dobre, zapni si to a ukážem ti. Že je lepšie, keď máš možnosť, že sa ti to dá dať dozadu, až sem. Lebo niekedy tá šnúra sa ti o to bude zachytávať, takže aby si bok mal voľný. Takže keď budem potrebovať, iba si posunúť. Hej, musíš to posunúť, lebo keď ti trčí, budeš si šnúru o to zachytávať, to si všimneš potom. A už nie je až taká zima, ale prsty... Ale prsty ako... Pero mi prestalo písať, tak... No sa smeje, ale fakt. Je menšia voda, že? I tak dám 14 typet, nebudem pokúšať. Kamaráde, tak toto bude sranda. To už teraz cítim. Ty kokos. Som mal s tým pénom to robiť. Čo? Teraz s tým pénom by sa robil. Však to urob, však vieš, jak sa to robí. Ináč sa mi každú zimu niekto povie, že s tým pénom by sa to hodilo. Ľudia, naučte sa pénom viazať mušku, máte video na kanále. Je tam? Ale tým pultom perfektne sa dá. Tá šnúra má dobro Čo si? Potočak. Ja nič iné chytiť nemôžem. Nebodaj ryba. Čo teraz som tam neprešiel, kokos. Neuveriteľné. Dobre, dobre. Los Stonos. Čo? Nie. Musí sa nadýchnuť. A ja, kokot, že
Páli sa! Jak som zdvihol nohu, tak už je. Toto není možné. Posledná vychádzka roka. Toto není možné. Nedobral som. Toto není možné. Mám to takto na kamere. Kamaráde, tak toto bola riadna huba. Ty kokos. Ja. Som držal prúd. Oh. Ja som aj okuliare. Rádo, toto všetko som naučil. Ideš do auta? Ja neviem. A ty si dvakrát sa šmíkol. Celý rok. Nič. A minus 4 k***a. Počuj, ja som aj dých musel chytiť. A to bola sekunda. Počuješ takto? Hej, Na kamere počuť? hej. Takže pre každého v zime, ktorý ide na ryby, proste bundu si dať navrch. No to ťa zachránilo teraz. To ťa zachránilo, fakt. Áno, však ja som bol takto. A to, jak som spadol, biehol, potom za tebe. Ale ináč nie. Ryby podľa mňa išli rozdýchať od smiechu. Čo? Teraz uvidíš, že... Videl, kde som, vieš? Nestratil si nič? Vysielačku máš? Funguje? Funguje? Čo? Kamaráde, toto bol tvoj najlepší pád. Je tam? Neviem, jak sa mi podarilo, chrbát mám na to. Kámo, ty si bol celý pod vodou. Ty si celý, totálka. Potočak. Čo? Čo? Hej, ale voda v nej je. Fúkaj, keď držíš tlačítko, debil. Joj, ty si prípad. Klobúk dole, pravidelne sa staráš o moju zábavu. Hej, všetko pre content. Kámo, ty hovoríš, jak to, že máš ono, chrbát mokrý. Že ty si spadol na hlava, ti to čo, ako zlatý retriever. No, ty bol. Minule takto, teraz ty kokos normálne na hlavu. Potom tu z boku si spadol. Ešte pravý bok máš nepokrstený. Ešte pravý bok. Kámo, to... Ja som sa nadýchnuť nemohol. Ja, normálne som... Ja som videl. A tak si sa postavil do prúdu rovno. Najväčšia chyba. Čo si to postavil? Takto oproti prúdu.
Si nestal bokom, si stal čelom. Tak lebo mňa to zobralo, vieš, ja som... A to je jedno, nikdy sa nesmieš postaviť čelom proti prúdu, aj keď brodím. Nie, ale ja som išiel vyťahnuť, vieš, a tu bola taká palica. A ja som takto nohou zdvihol. Ja som to videl. Som to vrozil. Ale ja mám pravidlo nikdy. Ja som rukami kamene dole chytal. Ja viem. Ja som všetko dobre videl. Ja to furt, vieš, a som rukami chcel chytiť kameň a Hej, asi hlboko bolo a som nevedel a znova ťa jeblo dole. Ja som všetko videl z prvej ruky. Trošku mi telefon tu nabral. Vysielačka. No, ja mám pravidlo, že nikdy nesmiem sa takto otočiť. Úplne namočený. To vysušíme. No, kamaráde, Pár kvapiek iba dnu. ťa zachránila tá bunda. Keby máš bundu dnu, koniec rybačky. Lebo nemáme ani náhradné broďaky. Jaj, no zabil si riadne, akože. To večer musím pozrieť. To akože... To je zatiaľ najhistorický pád. To je taká chuda. Vo vode, vieš, ako dobre vyzerá. No, ono niekedy menej je lepšie. Počujem pravidlo, že keď brodím, nikdy nesmiem takto byť čelne, lebo ma nabere voda. Ja to nikdy nerobím, vieš, ale... Chápem, pre content. Pre content je to. Takže... Nebolo to cieľené, ale... Ale pobavilo. A rybu som videl. Ja ti hovorím, tak to... Tam vyskočilo. Tak jak ty vyskočila? Zazbieral to. Ty si riadne zazbieral. Ty si kamaráde riadne zazbieral. Ale cením, že po všetkých tých rokoch sa takto staráš o moju zábavu. To akože málo kto by sa takto obetoval. Že už si videl, že mi úsmev klesá, tak... Ja najhladnejší deň si vyberiem na kopačku. A čo som ešte hovoril, keď sme sa oblíkali, hovorím, že otužovanie. Otužovanie. Ktorý debil to robí? Kokos, aký rozdiel zrazu. Ono veľa robí... Počkaj, kámo, tu to vôbec nevyzerá zle. Pred nami. Takže toto? Tu, toto. Jaj, zamrzlo. Hej, ja som tiež odlepoval, keď navíja. Tento, jak som mal ruku, tak sa mi zalepil, tak... Len tu chcem párkrát hodiť. Náhodou. Ináč tam aj za tým splavom podľa mňa niečo bude. Aj v jame, tu pri tom brehu v tej jame by mohlo. Hej, tam furt tie potočaky skáču. Tam by mohlo byť, tam by mohlo byť. No. To bola sranda, keby tu teraz vezme, vieš. Potom žiadne pravidlo nemusí. No, podľa mňa to je vždycky o sile toho prúdu. Že voda môže byť aj plitká, aj burlivá, len proste ten prúd nesmie byť silný. Že tá ryba nevydáva toľko energie. Tam by bolo dobre vyskúšať do tých kameňov. Vidíš, že tu není vôbec taká prúdna voda. Aj hĺbka je tu. Mal som záber. Mal som záber.
Je tam. Potočák. Ale dobre, schopnosť čítať rieku. No, potočáčiko. A najprv som mal taký iba bum. Nezobral a na druhý náhod. Je tam. Nie, nie. Neviem. Lípeň. Kokos, ale riadny. No. No. Nie. 42,3. Pekný. No, vyžratý riadne. Tuto zobral presne na tom spáde, no. Ale vždy jedného zaujíma. Hej, jeden a konec. Ja si dám trochu väčšiu, lebo vidím, že to tak nejak plápolá. Inak som chcel akurát povedať, že sranda, že potočáky celý rok, jak sme tu nič. A v zime, keď sú hajené, vtedy sa začnú ukazovať a začnú brať. Ironia. Neviem, som vôbec mal nejaké. Tu nikdy. Na tomto konci tu nikdy som nič nemal. Raz som mal duháka spod panelu na druhej strane, inak nič. Dobre, dobre. Som vedel, že tu musí niečo byť. A to nevyzerá zle. Vôbec nebol dobré. Čo si dal? Jelicu. To zamaručal si odpad. Okay. Bereš aj suku? Berem streamer a nymfu.
A toto, že ak je tu hlavatka najebaná, vieš, tá ryba tu nebude. Kokos, tu keby neboli žiadne hlavatky, ty kokos. Taký revír. Tu tie splavy by boli plné ryb, ty kokos. Keby tu hlavatka nebola. Minulý rok sme Čo? Ale to všetko, keď si všimneš, to boli nasadené potočáky. Už tu tie potočáky nie sú. A ja mám za život 2 duháky spod splavu. A je dolu. Nie, Gamarusa. Bojoval si to. Opa. by som sa vám mega pekne chceli poďakovať, že ste nás sledovali. Bolo to mega veľa výprav na vodu a momentálne tu máme takýto pekný moment. Môžeš to zobrať. Tieto dve krásne ryby sa nám podarilo zdolať naraz. A týmto by sme chceli zakončiť náš rok.